Prajem pekný deň, vítam vás pri novom videu, ktoré sa bude týkať firmy Libertagia a jej produktu novej sociálnej siete Life in Box. Musím vás hneď na začiatku upozorniť, že celý tento projekt je zadarmo a bez akýchkoľvek vašich vstupných investícií. Samozrejme firma ponúka ktoré svoje produkty aj na predaj, ktoré si môžete zakúpiť, ale nemusíte. A keď vás dačo náhodou osloví, môžete si to zakúpiť, ale za peniaze, ktoré ste zarobili už u firmy. Čiže celý tento projekt je naozaj bez vstupných poplatkov. Jediné, čo do projektu investujete, je váš čas a niekedy hlavne aj trpezlivosť. Takže prejdeme si čo všetko nám po registrácii firma ponúka. Budeme začínať na balíčku bronze, ktorý je po celý rok zadarmo, ako je tu napísané, free for 12 months. Na tomto balíčku máte k dispozícii 10 GB úložného priestoru sociálnej sieti Life in Box. Do tohto úložného priestoru si môžete ukladať vaše fotky, videá, filmy, prípadne nejaké MP3, jednoducho všetky veci, ktoré vám zaberajú vo vašom počítači zbytočne veľa miesta a potrebujete si ich niekde inde uložiť a viete vlastne, že ich budete v budúcnosti potrebovať. A ďalej na tomto balíčku zarábate $60 mesačne. Taktiež môžete sa tu vybrať už dvomi cestami, a to cestou kariérou samotára, čiže to znamená, že nemáte záujem nikoho pod seba registrovať. Denne si spravíte iba svoje úlohy, čo vám zaberie maximálne 15 až 20 minút denne, alebo cestou budovania týmu, čiže máte záujem registrovať a vlastne tým pádom vaše zárobky rastú viacej na základe provízií, ktoré dostávate z ľudí, čo budete mať pod sebou a vlastne tých, ktorých ste zaregistrovali. Niektoré tieto provízie sú spomenuté aj na tomto obrázku, hlavne tu na. Venovať sa im budeme neskôr, prípadne v mojej facebookovej skupine máte v súboroch takýto príspevok. Takže sa teraz na chvíľočku presunieme do tej skupiny. Tak tu máme tú skupinu. Do skupiny sa snažím dávať čo najčerstvejšie informácie. Zhromažďujem ich tu na skle, alebo ich nájdete tu v súboroch. Ako vidíte, sú tu všetky informácie pekne v pokope. Každý by si ich mal povinne prečítať. Sú tam vlastne základné informácie k tomuto projektu. Teraz prejdem na ten prehľad, ktorý som spomínal. Tabulka prehľadu balíčkov paketových zárobkov. Máme si ukážku. Takže tu si môžete pekne vyčítať, na akom balíčku, aké výhody vám prináležia. Samozrejme budeme sa im neskôr venovať ešte podrobnejšie. Aby sme si nemysleli, že je len jeden paket, tak je týchto paketov viacej. Tu je bronze. Potom prechádzame na Booster, Silver, Gold, Platinum a Visionary. Tu sú tie balíčky lepšie vidieť, čiže bronz, ako som spomínal, je zadarmo. Booster, Silver, Gold, Platinum, Visionary sú už balíčky platené. Zarábate na nich oveľa viacej ako na balíčku bronze. Napríklad na Visionary už zarábate $1600 mesačne. Samozrejme tieto balíčky si môžete zakúpiť z peniazy, ktoré ste už u firmy zarobili. Takže toto by bolo na úvod a teraz by som prešiel ku takým 3 hlavným bodom, ktoré sú na začiatku dôležité a prvý z nich je registrácia. Medzi tým som sa vrátil späť do facebookovej skupiny a tu hneď v prvom príspevku máme registračný link, na ktorý klikneme. Načíta sa nám stránka Libertagie. Tu si môžeme všimnúť meno nášho sponzora, pod ktorého sa ideme registrovať. Ak to sedí, stlačíme Confirm. Takže teraz ku samotnej registrácii. Do týchto dvoch okienok Name a Surname zadáme krstné meno, priezvisko. Do okienka Number of Identification Document, tam zadáme číslo identifikačného dokumentu, čiže môže to byť vodičský, občiansky alebo pas.
do okienka nickname zadávame svoju prezývku, do okienok e-mail a confirm e-mail zadáme svoj registračný e-mail a v tomto okienku ho potvrdíme. Vyskytuje sa tu problém so zadávaním zavináču. Zadať ho môžete spôsobom tým, že si zmeníte slovenskú klávesnicu na anglickú s tým, že stlačíte ľavý Shift a ľavý Alt. Ak sa vám klávesnica prepne, stačí už len stlačiť Shift a klávesu, kde máte číslicu 2. Ďalej zadávate password a potvrdíte password a second password a taktiež potvrdíte second password a na záver dávate security code, ktorý opíšete z tohto okienka a submit. Nechodí vám žiadny overovací e-mail a hneď po stlačení submit môžete pokračovať kliknutím na My Account. Ešte ku týmto passwordom, vlastne ten prvý password je ku prihláseniu sa do vašej kancelárie alebo inak aj back office a second password budete neskôr využívať, ak si budete žiadať výplaty alebo náhodou budete chcieť ísť na vyšší balíček alebo zakúpiť si nejaký produkt firmy. Takže vtedy budete využívať svoj second password. Takže odporúčam si ho dobre zapamätať, prípadne si dať taký istý second password, ako máte v passworde. Takže pokračujem ďalej do My Account. A tu už sa môžeme prihlásiť do svojej kancelárie. Čiže zadáme sem e-mail svoj, ktorý sme pri registrácii uvádzali. Ďalej heslo. Security code. Potvrdíme term of use a login. Takže tu už som prihlásený vo svojej kancelárii a ďalším bodom alebo dôležitým krokom, ktorému sa budeme venovať, je zaslanie si svojich osobných dokumentov. Tieto osobné dokumenty si zasielame v záložke Personal Data, čiže klikneme na záložku Personal Data. Takže tu na Personal Data si môžeme všimnúť, je tu väčší počet zase podzáložiek. Prvou z nich je podzáložka o datách člena, potom zmene e-mailu, nahraní dokumentov, o hesle a zmene hesla a bankových detailoch. Pre nás v tomto videu a pri posielaní dokumentov sú dôležité member data a upload documents, čiže v member data vyplňame adresu, do adres 1 uvádzame ulicu a číslo domu, adres 2 a adres 3 nechávame prázdne, do districtu dávame okres, do city dávame mesto alebo dedinu, z ktorej pochádzame. Tu si navolím krajinu, z ktorej sme, postal kód, poštové smerovacie číslo a do týchto posledných dvoch zadávame pevnú linku alebo mobil. Kto má, kto nemá, to tam jednoducho nenapíše a na záver stlačíme save. Ako náhle to máme vyplnené, prechádzame do záložky Upload Documents, klikneme na túto záložku. A tu už sa venujeme konkrétne posielaniu svojich osobných dokumentov, ktoré vkladáme do týchto prvých troch kolóniek. Stlačením vlastne Choose File. Hneď na úvod musím upozorniť, že dokumenty sa musia poslať najneskorej do 30 dní, inak vám bude váš účet zrušený. Ďalej sa tieto dokumenty posielajú na firmu z dôvodu, aby nedochádzalo ku duplikácii účtov, čiže aby nedochádzalo ku tomu, že by jedna osoba mala 2 alebo viacej účtov a taktiež tieto dokumenty firma potrebuje na zdokladňovanie platenia daní, že jednoducho peniaze, ktoré nám posielajú na účet, nechodia hocikomu fiktívnemu, koho si oni vymysleli. A taktiež bez odoslaných dokladov a peniaze, ktoré sme zarobili doteraz u firmy, vám neprináležia. Teraz ku týmto dokumentov do prvej kolónky sa posiela foto prednej strany
buď vodičského, občianskeho alebo pasu. Záleží na tom, ktoré číslo dokumentu ste uviedli pri registrácii. Do druhej kolónky posielate foto zadnej strany tohto dokumentu, čiže sem, stlačením na Choose File. A do tretej kolónky dávate foto takého dokumentu, ktorý obsahuje adresu, na ktorej v súčasnej dobe bývate. Zvykne sa posielať faktúra za plyn alebo elektriku, šeky, elektronické faktúry napríklad, ja som poslal za telefón a podobne. Tento doklad, ktorý sem posielate do tej tretej kolónky, by nemal byť starší ako 3 mesiace. Štvrtú kolónku tu nevyužívame, nedávame tam nič, ale iba ak nastane jeden prípad, a to ak nemáme dať čo do tretej kolónky, potrebný dokument, takú tú faktúru, šek a podobne. V tom prípade do tej štvrtej kolónky dávame foto dokumentu, ktorý potvrdzuje naše súčasné miesto, kde bývame, a tento dokument musí byť potvrdený notárom. Samozrejme asi sa aj pýtate, že na čo im to vlastne je. Firma si týmto chce overiť vašu adresu, na ktorú vám potom neskorej pošle vašu debetnú kartu GiaPay, s ktorou si budete môcť vyberať na celom svete. Poplatky za túto kartu bude hradiť firma. Môžete z tejto karty vyberať sumy do výšky $3000 a jediné, čo budete platiť, je za to, že vyberáte peniaze z cudzieho bankomatu, čiže ako u nás, keď vyberáte z VUBčky a máte kartu Slovenskej sporiteľne, tak je tam ten poplatok 2 €. Taktiež na vašu adresu vám môže prísť aj dáka výhra od firmy. A firma určite nemá záujem posielať buď kartu alebo túto výhru na nejakú vami vymyslenú adresu. Na záver, ku posielaniu dokladov, všetky 3 foto by nemali mať dohromady viacej ako 250 KB. Ak budú príliš veľké, sa vám ich nepodarí vlastne ani úspešne nahrať a poslať na firmu. Veľkosť obrázku sa dá jednoducho upraviť v MS Office Picture Manager, alebo je aj veľa iných programov, ktoré sú na internete. Ak by ste s úpravou obrázkov mali nejaký problém, rád vám poradím, prípadne by som vám aj pomohol. Keď už máme obrázky načítané, stlačíme Send a aby sme si boli istí, že sa nám dokumenty odoslali na firmu, overíme si to všetko v záložke Dashboard, takže teraz klikneme na záložku Dashboard a v nej, či sme dokumenty poslali správne, nájdeme tu v Document Status. Predtým sme to tam mali v oranžovom, že čaká na potvrdenie, teraz to budete mať v zelenom. Potvrdzuje to vlastne automat, takže by ste to mali mať schválené do minúty. Až keď budete si žiadať o svoju prvú výplatu, vtedy vám tieto dokumenty budú kontrolované detailnejšie. A prejdeme ku poslednému dôležitému bodu, čo je plnenie úloh. Úlohy začíname plniť v záložke Task, kliknutím na Start Today Task. Tu sa nám zobrazia úlohy, ktoré máme na tento deň. Úloha s modrým prúžkom je prístupná. Označíme ju, stlačíme Go to Page. Medzi tým sa nám načíta ďalšia stránka, kde je časomiera. Budeme čakať, než čas uplynie. Ako náhle nám uplynie čas, zadáme sem výsledok príkladu, potvrdíme Finish this task, tu sa nám potvrdí, že sme zadali správny výsledok, zrušíme stránku, prechádzame zase na úlohu s modrým prúžkom, stlačíme Go to Page, zase čakáme, než sa nám odpočíta čas a takto pokračujeme až po 10. úlohu. Medzi tým by som dodal, že úlohy môžeme plniť aj keď nemáme ešte zaslané doklady, ako náhle zašleme doklady, peniaze, ktoré sme zarobili, už nám budú prináležiť. A tak toto vyzerá, keď máte splniť všetkých 10 úloh, čiže tu je všade success. V totali sa vám privratajú $3 za príslušný deň. A každý pondelok sa vám tieto peniaze prenášajú do Financial Balances, najneskorej sa tam prenesú do útorka. To by bolo všetko z mojej strany. Ak by ste do čomu nerozumeli, neváhajte a kontaktujte ma. Majte sa.